Vitajte pri počúvaní podcastu Poď a uvidíš. Podcastu bohoslovcov Spišského seminára biskupa Jána Vojtašáka v Spišskej kapitule. Budeme sa rozprávať o povolaní, o rozlišovaní duchovného povolania autenticky a pravdivo. Vítajte pri počúvaní 6. podcastu Poď a uvidíš. Moje meno je Oliver. Moje meno Marek. A vítam medzi nami pána farára z farnosti Letanovce, Mariána Sivoňa. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Otec Marián Sivoň pochádza zo Sihelného, je rímskokatolícky kňaz a autor kresťanských kníh. Za kňaza bol vysvetený 19. júna 2004 v spišskej diecéze. Odtedy pôsobil ako kaplan v Podolinci a v Kňažej a ako farár v Lomničke. Od roku 2015 je farárom v Letanovciach. Známy je ako autor hodnotných a hlbokých krížových ciest, kníh ako napríklad Moderný svätý o cnostiach, Múdrosť kríža a aj o manželskej láske. Okrem pastorácie a písania sa osobitne venuje aj pastorácii Rómov v našej spišskej diecéze. Otec Marián, vítajte. Ďakujem ešte raz. Takú úvodnú otázku. K čomu ste ako kňaz povolaní? Fíha. No tak k tomu, aby som bol prostredníkom medzi Bohom a ľuďmi. Tak chápem kňazské povolanie. A páči sa mi čoraz, to je v tom filme Karol o pápežovi Jánovi Pavlovi II., kde on definoval kňaza, že to je človek pre druhých, človek pre ľudí. Tak myslím si, že kňaz má byť ten, ktorý je Bohom poslaný pre ľudí. Ďakujem, oče. Našu takú strelnú otázku prvú máme za sebou a pokračujeme detstvom, lebo my sa radi pýtame na detstvo. O čom ste snívali, keď ste boli malí? Že budem bagristom. To sa mi aj splnilo ináč. Akým spôsobom? No lebo teraz máme bager. My máme farský bager vlastne, takže sem tam bagrujem. A máte nejakú takú milú spomienku na detstvo, aj možno, že týkajúcu sa vašho povolania, že mali ste už také náznaky, že chcete byť kňazom, alebo to bolo vždycky taká manuálna práca? Nie, takto. Chcel som byť, okrem toho, že som chcel byť bagristom ako malý chlapec, sa im to páčilo, tak od malička vlastne ja som chcel byť kňazom od malička, od úplného detstva. Pamätám si, že ministroval som od 2. ročníka na základnej škole, teda vtedy bolo prvé sväté prijímanie v 2. ročníku, takže hneď po prvom svetom prijímaní som začal ministrovať, ale hneď cez prázdniny som bol na nejakom letnom tábore, kde ma prihlásili rodičia a som asi 2 týždne nebol ministrovať a tam bol veľmi prísny vedúci, ktorý ma proste vyhodil doslova z ministrovania, dal ma preč. Asi pamätám, že som chodil do kostola do Rabče. My sme chodili do Rabče, ešte v Silnom nebol kostol. A tak som vlastne utiekol zo zakristie ku mojej babke, ktorá bývala v Rabči. A tam sedeli všetci. Oni išli tiež ako na Svetom Šle, ja som išiel skôr ako ministrant, ale som stihol teda pribehnúť naspäť s pláčom ku babke a tam som plakal, že ma vyhodili z ministrovania. Pamätám si, že vtedy teta povedala, že z toho isto bude raz kňaz. Hej. A to mi utkvelo, to mi tak zostalo. Hej. A ešte jednu mám takú, ešte to dopoviem, že potom môj otec zobral fľašku medu, išiel za pánom farárom a ho uprosil, aby ma znovu zobral ministrovať. A odvtedy som už nikdy nevynechal ministrovanie, lebo som sa bál, že ma vyhodia. Takže odtedy som ministroval stále. A potom tiež si pamätám, že sme sa so spolužiakom stavili a som mu povedal, že sa nikdy neožením. Hej, a to sme sa stavili o 500 korún vtedy. To bol veľký peniaz, takí malí chlapci. To sme možno druháci, tretiaci, ja neviem. Hej, doteraz mi ich nedal. Tak to bolo také pekné. A to som vedel vtedy, že ja proste chcem byť kňazom. Hej, to bolo možno fakt v 3. ročníku, ja neviem. A odvtedy som nejak tak aj išiel tou cestou. Veľa mladých, keď človek s nimi rozpráva, tak keď sa ich spýtam, že čo by sme sa mali spýtať v tom podcaste toho kňaza, ktorého máme,
No a väčšinou sa pýtajú na to, že či ten kňaz bol zaľúbený. Hej. Vy ste spomínali, že ste chceli byť od detstva už kňazom. A či tam prišla nejaká láska, a keď ste nám toto možno nejako priblížili? To, že človek chce byť kňazom, to znamená, že sa nestane to, že sa nemôže zaľúbiť. Ja som tiež prišiel do toho veku tých 15, 16, 17 a samozrejme sa mi páčili dievčatá, bol som aj zaľúbený, tak skôr tak platonicky zaľúbený, hej, že tak. A tam som potom bojoval akože na Gimply s týmito vecami, asi ako jednoducho každý, že vlastne až, viete, keď som bol chlapec malý, tak som to mal jasné, vedel som, že chcem byť kňazom a potom prišlo to obdobie na Gimply, hlavne už keď som bol druhák, tretiak, štvrták, hej, už v štvrtom už som tak sa rozhodoval, samozrejme intenzívne, ale druhák, tretiak, tam boli také tie boje, že som tak ešte, moja pani učiteľka triedna povedala, že Mariana, vy by ste nechceli mať rodinu a tak, hej, ja som začal nad tým veľmi vážne uvažovať, že či vlastne fakt mám byť tým kňazom, alebo nie. Hej, tam to bolo také. No a tam som dokonca Pánu Bohu dával aj také, som sa veľa modlil a som mu dával také aj, že urob nejaké znamenie, Pane, aby som proste vedel a tak. Ale v podstate žiadne znamenie Pán Boh neurobil a som prišiel na to, že ja sa musím proste rozhodnúť a povedať, či áno alebo nie. No a jednoducho prišiel čas, keď som povedal, dobre, idem. Ešte by som sa zastavil pri tej láske. Mnohí mladí žijú vo vzťahoch a tie vzťahy nevyzerajú vždy dobre. Sú tí mladí z tých vzťahov pozraňovaní, žijú manželsky ešte pred manželstvom. Čo chýba dnešným mladým, aby žili také zdravé vzťahy, alebo vo všeobecnosti, ako žiť taký dobrý vzťah, keď sú dvaja mladí a plánujú si spoločnú budúcnosť, tak čoho sa tak majú strániť, alebo na čom stavať ten vzťah, aby bol zdravý? No, treba stavať vzťah na hodnotách, na tých takých kvalitných hodnotách, hej. Nemôžeme stavať vzťah na tom, že to je tak, že ja to vnímam tak, že my sme dnes tak trošku zamenili pojmy a dojmy, hej, že napríklad dvom mladým ľuďom je spolu dobre a povedia, že my sa máme radi, hej, alebo my sa milujeme. Ale to je otázka, že či toto je láska, že dvom mladým ľuďom je spolu dobre. Im je spolu dobre, ale tak dvom mladým ľuďom spolu bude dobre. Otázka je, či je to láska, to ukáže čas. Hej, a my dnes láskou nazývame to, čo nie vždy je láskou. Hej, my dnes napríklad slovo priateľstvo sme tiež mu dali taký iný rozmer. Hej, kedysi, keď som povedal, toto je priateľ, hej, tak to bolo také čosi prirodzené, že to je niekto, kto je mi blízky, s kým si rozumiem, s kým sa zdieľam, proste máme možno spoločné záujmy, vieme si proste podržať jeden druhého, nájsť si pre seba čas a tak. Ja dneska priateľ v podstate to je ten, akoby ten partnerský druh, hej, s ktorým žijem vlastne. Hej. A ja to potom tak aj mladým hovorím, že aby sme hovorili pravdu, že to nie je priateľ, lebo priateľ to je ten, s ktorým teda chodím, hej, ale ten, s ktorým žijem, alebo s ktorým spávam, to už nie je priateľ predsa. Hej. A keď to nie je manžel, tak je to druh, alebo družka. Hej. A dôležité je teda v tých vzťahoch, aby sme nedali sa oklamať touto aj retorikou dnešného sveta, takého, ktorý trošku tie pojmy tak prekrúca, že čo je láska, čo je priateľstvo a všetky tieto pekné veci, také hlboké, ale aby sme žili naozaj opravdivú lásku. A preto je dôležitá čistota, lebo čistota chráni krásu a pravosť lásky. Hej. Čo je čisté, tak je určite pekné. Čistotou určite nič nezničíme vo vzťahu, ale nečistotou zničíme veľmi veľa. Hej. Čistotou nič nestratíš, ale nečistotou veľmi veľa. Ďakujeme pekne. Ja by som sa ešte možno vrátil k tomu rozlišovaniu. Ja poznám takého jedného chlapca, ktorý, keď bol malý, chcel byť kňazom, tak aj on to tak vyhlásil, povedal všetkým. No len teraz už je starší a už nechce, ako si sa to tak stratilo. A moja otázka vlastne smeruje k tomu, že čo môže pomôcť tomuto chlapcovi rozlíšiť to povolanie, že ako vlastne môže začuť ten hlas, hej, znova ten, ktorý možno počul ako malý chlapec, ktorý si ešte nejako neuvedomoval, a rozhodnúť sa pre Ježiša. Neviem, skôr sa mi zdá, že dnes je problém u niektorých mladých ľudí
skôr tak ako urobiť vôbec rozhodnutie, hej, rozhodnúť sa a zobrať tú zodpovednosť za to rozhodnutie. Hej, mám taký pocit, že mnohí mladí ľudia dnes veľmi tak váhajú dlho, hej, kým sa rozhodnú. Že ja neviem, asi ja som sa možno až tak veľmi jednoducho zase rozhodoval, že jasné, že som mal obdobie, tak jak som to spomínal, keď som tak nejak váhal a naozaj sa pýtal, to by aj bolo zlé, keby človek sa nepýtal. Ale jednoducho potom som povedal, že som si uvedomil, že ja sa musím rozhodnúť. Hej. Nikto to za mňa neurobí. Musí to byť slobodné, úplne slobodné rozhodnutie, dobrovoľné. Nemôže ma nikto k tomu nútiť a tak. Nemôže mi nikto chodiť do seminára. Hej. A ja pôjdem preto do seminára, bo to babka povedala, alebo ja neviem, hej. Jednoducho. A tak aj v tých ostatných, v každom povolaní, či idem do rehole, alebo idem teda do toho kňazstva, alebo idem do manželstva, tak jednoducho musí prísť čas, keď to dozrie a človek povie áno. A už potom netreba sa veľmi pozerať nazad. Poďme na vaše také každodenné kňazstvo. Je pre vás toto povolanie stále naplňajúce, poviem tak v úvodzovkách, lebo my dnešní ľudia túžime po takom naplnení, po neustálom úspechu, po neustálom raste. Dá sa to žiť aj v kňazstve, alebo je to iba taká mylná predstava o živote? Respektíve, ako vy potom prežívate tú vašu každodennosť v spojení s Kristom ako jeho kňaz? Včera som mal taký dobrý deň, akože taký brutálne plný. Taký obyčajný deň, ale brutálne plný bol. Mal som toho veľa už akože dohodnutého a do toho ešte mi dohodli, ďalšie veci sa dohodli. Takže včera som išiel tak, že od rána od 8 do 8 večer som bol s ľuďmi. Stále s niekým niečo som riešil a niekto bol, rôzni ľudia, hej, niečo s Rómami, niečo s ostatnými a mňa táto služba naplňa. To, čo som na začiatku povedal, že kňaz je človek pre ľudí. A keď som pre ľudí a viem, že im môžem poslúžiť a pomôcť, tak mňa toto naplňa. A ďalšia vec, že veľmi dôležitá, ten obyčajný deň začať a končiť vždy s Pánom Bohom. My preto robíme v našej farnosti. V našej farnosti je vždy od 8. do 9. Od misií som to začal robiť. Misie boli v oktobri v našej farnosti. Škoda, že som to skôr nezačal robiť, to ľutujem, že od 8. do 9. večer je u nás kostol otvorený vždy. A ktokoľvek môže prísť. V kostole je ticho, nič nemáme, žiadnu pobožnosť, hej? Ale môžu prísť ľudia stretnúť sa s Ježišom. A kto chce, príde, nakoľko chce. Hej? Ale od 8. do 9. večer je otvorené a snažíme sa chodiť aj my s pánom kaplánom. Pán kaplán ešte viac chodí ako ja, to ja si aj spýtujem svedomie, niekedy sa aj hanbím, že on tam je viac ako ja. Ale to zase aj kvôli povinnostiam niekedy. Ale toto jednoducho naplňa. To je super. Dnes my sme takí, že možno je veľa tých aktivít aj v cirkvi. Niekedy toľko tých plagátov chodí. Ja si potom hovorím, že toľko je tých aktivít, že sa zdá, že by sme sa mali vrátiť k jednej tej najdôležitejšej aktivite a to viac kľaknúť na kolena pred Eucharistiou. A keď toto budú kňazi robiť, tak ich to bude naplňať. Lebo budú plní Krista, hej? Toto je dôležité. Nehovorím, že teraz nemám žiadne boje, alebo že je všetko super, hej, ale jednoducho je to iné, keď ten kňaz, nedá sa ináč žiť kňazstvo, len ho žiť s Kristom. Hej? To je to najdôležitejšie, to je podstata. Potom Ježiš povedal, bezo mňa nemôžete nič urobiť. Čo chceme robiť? Môžeme robiť, ale nebude to mať ducha. Bude to také robenie pre robenie, aktivita pre aktivitu, hej. Také naháňanie aktivít, ale bez duche. Takže toto mňa naplňa proste, toto. Služba ľuďom, že som s ľuďmi, hej. A potom to, že som s Ježišom. Ďalšou takou súčasťou kňazstva je celibát. A veľakrát sa na to ľudia pozerajú, že to je možno aj nejaký trest pre kňaza, hej, že nemôže mať teraz manželku, nemôže mať rodinu. Že ako možno vy prežívate tento stav? Tak ako som pred chvíľou povedal. Hej. S Ježišom nedá sa to inač. A samozrejme sú to boje. To, že som kňazom, neznamená teraz, že sa na žiadnu ženu nepozriem a
Teraz čo mám chodiť so zavretými očami? Hej, a každému mužovi, aj mne sa páči žena. Hej, a musím s tým zápasiť takisto. Hej, ale jednoducho takto, že sa snažím žiť s Ježišom, hej, že proste ísť k tej Eucharistii a žiť s Ježišom. A potom, keď snúbencom o týchto veciach rozprávam, tak im to hovorím tak, že lebo oni vlastne, my hovoríme, že my kňazi máme celibát. Ale v podstate celibát má aj ten, čo ide do manželstva, lebo však on si berie jednu, tú manželku, a všetky ostatné vlastne dáva preč. A ja im hovorím snúbencom, vy máte len o jednu ženu viac ako ja. Ja sa zriekam všetkých a vy sa zriekate všetkých okrem tej jednej. Hej. Vy sa teda okrem pastorácie také aktívnej v Vltanovciach venujete aj písaniu. Baví vás písanie krížových ciest? Ako ste sa k tomu vlastne dostali? Ku písaniu krížových ciest som sa dostal tak, že sa mi zdali niekedy, že sú tie krížové cesty také, neviem ako to povedať, vzdialené ľuďom, alebo zdali sa mi také nezrozumiteľné. Hej, že ako by sa tak nejak nedotýkali veľmi ľudí, tak proste som napísal krížovú cestu. Prvú krížovú cestu som napísal v seminári ako diakon pre seminaristov. Modlili sme sa už tento rok. Áno. Krásne. Ale to už možno nie je moc aktuálna. Ešte veľmi aktuálna. No a vtedy jednoducho, to som bol diakon, neviem, prečo ma to tak napadlo. Modlili sme sa ju a ona sa páčila aj predstaveným, aj bohoslovcom. Ja som ju urobil vlastne, myslím, že to bolo dokonca v aule sme sa ju modlili a tak sme sa ju modlili, že sme pri nej sedeli. Ja som im povedal, že nebudeme vstávať a kľakať, ale že skúste rozímať a proste rozmýšľať. A ja som ju do toho čítal, tú krížovú cestu. A potom si ju chlapci vlastne asi všetci aj kúpili, proste si ju zobrali, dali sme ju vytlačiť v tlačiarni. A tak to bola prvá a potom vlastne tak postupne vznikali, že akože skôr podľa potreby, lebo ja keď som bol napríklad medzi Rómami v Lomničke, tak som urobil takú krížovú cestu, ktorá bola trošku po slovensky, trošku po rómsky. No tak oni skôr akože vznikali skôr podľa potreby, že sa mi zdalo, že toto treba tu, toto, hej, a tak. A keď už ich bolo viac, tak mi povedali, že tak treba to dať dokopy a dať do knižky, no tak sme to dali do knižky. A tak to sa nejak nalepilo. Tak, môžeme sa posunúť ku ďalšej téme a to je pastorácia Rómov. Ako ste sa určite dostali k tejto pastorácii? To si pamätám veľmi presne, lebo toto je podľa mňa povolanie v povolaní. A to bolo tak, že chalani Jano Piatak, ktorý je teraz v Bolívii, Paľo Tondra, ktorý je v Kazachstane. A táto partia, oni chodievali na dobrú vôľu do Žehry a ja som trošku hral na gitare a potrebovali tam gitaristu, tak ma proste zavolali, aby som išiel s nimi. Išiel som s nimi, najprv som teda len trošku tam zahral, potom ma pýtali, že či by som im aj pomohol s tými katechézami a tak sme to nejak, postupne sa to rozbehlo a odvtedy sa to na mňa nalepilo. Tak, ani neviem ako. Hovoríte o povolaní v povolaní. Ako ste to mysleli? Že musí mať teda kňaz špeciálne povolanie ešte a nejakú milosť dostať, aby sa... To neviem, či kňaz musí mať špeciálnu milosť alebo tak, ale ja to vnímam pre seba, akože pre mňa je to povolanie v mojom povolaní. Neviem, keď spätne pozerám tak na môj život a jak to išlo a jak som sa aj k tomu dostal a jak to ďalej Pán Boh viedol, tak pre mňa je to moje povolanie v povolaní. Ale to neviem, či musí mať kňaz na to takú špeciálnu charizmus. Určite musí mať dobrú vôľu, musí mať chuť, lebo to sa nedá robiť bez toho, že to je taká dosť ťažká služba, nie je to ľahké. Musí byť počítať človek so všetkým, nesmie sa bať proste zašminiť a nesmie sa bať smradu a tak ďalej. Teraz, keď ste to tak nadbehli na moju otázku ďalšiu, že v čom je to teda náročné a v čom krásne zároveň, však pastorácia Rómov je aj pekná. Mnoho učiteľov, ktorí učia Rómov na základných školách, na stredných, tak vravia, že nevidia za sebou žiadne výsledky
Je to takisto aj na fare, že vidíte za sebou výsledky, že tí Rómovia sa naozaj posunuli niekde, napríklad v Lomničke, keď ste tam začínali, tak či napríklad sa Lomničania posunuli ďalej? V Lomničke bol veľký posun, neviem prečo sa to tak stalo, ale viem, že keď som tam sám začínal, v 2004, keď som prišiel do Podujnica ako kaplan, tak som veľa chodil do Lomničky. Potom som tam aj vlastne bol, podarilo sa nám tam najprv takú staršiu faru urobiť, potom sa nám tam podarilo dostať aj reholné sestry a potom tam ešte jeden kňaz. Tak tam sa to nejako rozbiehalo a tí Rómovia tam vlastne z roka na rok, keď som tam prišiel a slúžil prvé sväté omše, tak proste v tom kostole sme boli 10, alebo aj to bolo dobré, hej. A keď som odchádzal, a keď bola možno posledná Veľká noc, tak tam bolo možno 400 ľudí, ja neviem. Ten kostol bol narvatý proste. Hej. A to keď spievali tam v tom kostole, oni spievajú poriadne, tak tam až, to ja som mal zimomriavky, tam hučalo proste. Hej. A dodnes tam vidieť akože tie výsledky. Bol som tam na odpuste minulý rok a pozval pán farár na Katarínu, tak vidieť. Ešte oni sú ešte ďalej, lebo ja som tam mal problém s disciplínou napríklad, hej. Som musel riešiť disciplínu cez svetom šo, tak a napríklad teraz, keď som tam bol, tak tam nebol žiadny problém s disciplínou, hej. Čiže ono vidieť tie výsledky, ale je to, už teraz je to po 20 rokoch, lebo mám 20 rokov kňazstva. Čiže je to mravenčia každodenná práca, ale tu nevidieť, hej. To je obrovská mravenčia práca. Však v Lomničke, Rómovia z Lomničky, teraz neviem, či zo základnej školy, myslím, že zo základnej školy vyhrali okresné kolo súťaže biblické olympiády, hej. Gimpel zo Starej Ľubovne dali dole, hej. Alebo či cirkevnú základnú školu, Gimpel, neviem už presne, hej. Takže to, ale tam proste je intenzívna tá, lebo my sa väčšinou Rómom venujeme tak okrajovo. Hej. A potom samozrejme to moc neprináša, čo to prinesie, keď pokrstím, hej, a idú nazad. Hej. Ale tá taká intenzívna služba, fakt taká, že taká každodenná mravenčia práca, tak tá prináša ovocie veľké. Viete nám to aj popísať bližšie, že mnoho ľudí podľa mňa nemá úplne predstavu, čo znamená tá intenzívna mravenčia práca, že to je od dennodenného kontaktu s nimi, od riešenia ich problémov, že skúste nám to tak bližšie popísať. No to je tak, že fakt asi byť s nimi tak, stráviť s nimi oveľa viac času. Hej. Jedna vec, že skutočne riešiť s nimi aj tie ich problémy. Hej. A veľa sa s nimi rozprávať a jednoducho veľa sa im venovať, ísť s nimi zahrať futbal s tými chalanmi napríklad, hej. Robiť s nimi tie tábory proste a tie také každodenné veci, stretnutia, hej. A to musí byť pravidelne stále proste, dennodenne, hej. Proste každý. A liturgia samozrejme. Hej, to proste, jak sme tam začínali napríklad s modlitbou ruženca, si pamätám, že keď som bol sám, tak proste som si kľákol, modlil som sa ruženec, hej, a oni sa potom postupne pripájali, postupne sa naučili, hej. Potom už keď sme boli dvaja, tak sme robili tak, že jeden spovedal, jeden sa modlil ruženec. A to je každý deň, hej, čiže vtedy ono to potom prináša ovocie, lebo tých ľudí to mení a formuje, hej. A tam je to vidieť, kde je tá, napríklad na Strelníku v Letanovciach, ako tiež sa snažíme, ale tam tak sporadicky, viete, že ja mám veľkú farnosť, tam je 5000 ľudí, má farnosť, 3 dediny, 1 osada, 2 cirkevné školy. Hej, a ja keď chcem celú farnosť obsiahnuť, ja nemôžem ísť na Strelník, hej, a teraz byť stále na Strelníku, lebo a čo ostatní. Hej. A tak samozrejme, že ten efekt tej služby je oveľa menší. Hej. A ešte aj tí Rómovia sú takí, tá úroveň mentálna je nižšia, hej, tak je to o to ťažšie, hej, o to náročnejšie. Takže ja by som si želal, aby som mal viac času. Hej, viac času a viac síl aj, aby som sa im mohol tak intenzívnejšie venovať. A potom ešte jedna vec je dobrá, porozumieť ich reči, porozumieť jazyku, lebo cez jazyk sa človek dostáva k spôsobu myslenia. Hej, a mne toto pomohlo, že ja som sa v Lomničke vlastne naučil po rómsky. Hej, a potom som sa už trošku aj sám učil. Hej, a toto mi pomohlo pochopiť vôbec
niektoré tie veci, že ako oni žijú, hej, ten spôsob života. Ja neviem, či viete, ako to, napríklad oni, to vieme, že Rómovia moc minulosť a budúcnosť neriešia, hej. Preto nájdite mi Róma, ktorý napríklad v dejinách sa dá ako význa dobre, alebo proste oni sa nevedia orientovať v dejinách, hej, že čo bolo pred 1000 rokmi, to vôbec nezaujíma proste, alebo čo bude o 100 rokov, hej. Ale oni žijú adagives, teda tento deň, hej, adagives. A preto oni majú napríklad problém, lebo majú jedno slovo na včera a zajtra. Hej, slovo tajsa. A tajsa to je aj včera, aj zajtra. Hej, oni nepotrebujú riešiť včera, zajtra, majú jedno slovo na to. Preto oni povedia, že napríklad zajtra som bol, hej, lebo on nevie včera, zajtra, proste on to nerieši. Pre ňo je dôležité adagives, hej. A to som práve cez jazyk trošku aj pochopil tie veci, že skutočne, že ten spôsob myslenia je takýto, hej. Vy hľadáte spolu aj s našimi biskupmi nové cesty, ako viesť aj mladých Rómov, malých Rómov viac ku Kristovi a už od útleho detstva vlastne budovať aj ich vlastne posúvať z tých osad ďalej. Začínali ste teda projekt pred pár mesiacmi diecéznu rómsku animatorskú školu Rašku. Skúste nám predstaviť tento projekt a čo je vlastne takou víziou, cieľom, či sa vám to vlastne už darí naplňať pomaly. Diecézna animatorská škola, alebo teda my to voláme, že rómska animatorská škola, Ráška, tak táto už raz bola, tento projekt už tu bol pred, už možno 10 rokov dozadu, alebo aj viac. Ešte keď žil Robert Neupaver-Like, ktorý sa venoval Rómom v Krížovej Vsi a postavil tam aj centrum, také pastoračné. A bola s tým dobrá skúsenosť. Hej. Ide o to, že snažíme sa vlastne vybrať takých šikovnejších mladých ľudí z tých rôznych lokalít rómskych, či už sú to dediny alebo osady, a vlastne v nich pestovať taký prehlbovať ich vieru, hej, to poznanie Ježiša Krista, a istým spôsobom z nich budovať aj takých lídrov, takých, ktorí by mohli byť aj istými animátormi napríklad pre ďalších mladých v ich tých lokalitách. Hej. Ale teraz sme to tak na novo začali a v podstate to v plienkach, by som povedal, že to tak začína. Ale chodia tam teraz mladí ľudia od nás z Letanoviec, z Lomničky, z Krížovej Vsi, z Veľkej Lomnice, z Bystran, aj z Výbornej. Táto vlastne animatorská škola je určená pre Rómov čisto. A keby bol tak nás niekto teraz počúva, nejaký mladý človek, ktorý nie je Róm a chcel by sa venovať rómskej pastorácii, je tu nejaká taká možnosť, že kde by sa možno mohol začleniť, kde pridať a tak? Určite je možné napríklad tou dobrovoľníckou formou, hej? Že dobrovoľníkov uvítame aj u nás v Letanovciach, alebo určite uvítame aj v Lomničke. Keby niekto chcel takto, že na istý čas by chcel prísť, aspoň skúsiť, možno na mesiac, ja neviem. Hej. Ale tá možnosť je. Aj v Krížovej Vsi možno, neviem, to by som musel trošku pozisťovať. Ale určite v Letanovciach a v Lomničke určite je takáto možnosť. To by bolo vlastne tak, že oni sa vám nahlasia, alebo tak, hej? Dobre, aby sme vedeli. Tak vlastne, Oliver, dostávame sa na záver nášho podcastu, ale ešte vám nedáme pokoja, ešte máme poslednú otázku na vás. A to je možno také, keby ste nám povedali, pre mladého človeka, ktorý rozlišuje povolanie, také 3 kľúčové slova, také nejaké posolstvo, ktoré by mu mohlo pomôcť rozlišiť povolanie. A môžete potom kľudne viac vysvetliť tie slova, keď tak. Prvá vec, také základné, to najdôležitejšie je modlitba, nie modliť sa k Duchu Svätému. Ináč modlitba k Duchu Svätému, to je ďalšia vec, ktorú každé ráno sa modlievam litanie k Duchu Svätému. Pretože nás kňazov sa ľudia pýtajú na rôzne veci a veľmi dôležité veci. Ľudia nám dôverujú a to sú také otázky, ktoré v podstate aj také smerodajné pre ich život. Že ľudia sa spýtajú, čo mám robiť v takej ťažkej situácii. Takže ja sa každé ráno modlím litanie k Duchu Svätému, aby som mal múdrosť a svetlo, aby som vedel ľuďom dobre odpovedať. To je, či som v škole medzi žiakmi, alebo
prídu nejakí manželia s nejakým problémom, alebo som so snúbencami, alebo som na nejakom takomto rozhovore napríklad. Hej. To je jedno. Čiže prvé, čo by mal mladý človek robiť, keď chce dobre rozlíšiť svoje povolanie, je modliť sa. A modliť sa k Duchu Svätému. Aby mal svetlo a aby mal tú múdrosť, aby vedel rozlišovať, lebo Duch Svätý je darca týchto darov. A potom tak už musím si proste poznať seba, hej, že asi kde ten môj život smeruje, sledovať tú svoju cestu životnú. Hej, že niekde ten môj život predsa smeruje, hej, tak už podľa toho a podľa tých darov, ktoré mám, že vidím, že toto mi Pán Boh dal, toto, hej, že asi kde by to malo smerovať, kde by to malo ísť. A možno potom ďalšia vec, že dať si aj poradiť od niekoho, aj sa vedieť spýtať niekoho, že čo si myslí, hej. Že, tých starších ľudí, alebo staršieho kňaza, alebo keď rozmýšľam nad kňazským povolaním, tak sa opýtam staršieho kňaza, nie? Že ako možno aj vy ste to urobili. Hej, je to dosť možné, ja som to tiež urobil, že som sa pýtal nášho vtedajšieho pána kaplána. Takže no a potom asi len netreba sa báť urobiť rozhodnutie zase. Zobrať tú zodpovednosť proste na seba, že keď sa človek modlí a úprimne nad tým porozmýšľa, hej, kam ten jeho život smeruje a treba sa jednoducho rozhodnúť, hej. A už potom sa netreba veľmi pozerať nazad. Asi tak. Ďakujeme, otec Marián, že ste prijali pozvanie a prišli do našho podcastu. Ďakujeme za váš kňazský vzor pre nás, mladých bohoslovcov, snáď budúcich kňazov, aj za vašu lásku k Rómom, za vašu zapálenosť a za nádherné bohatstvo rozjímaní, ktoré ste nám aj dávate cez vaše krížové cesty a iné knihy. Vyprosujeme vám veľa milostí do vašej služby, nech sa vám darí veľa síl a ďakujeme ešte raz. A vám, drahí poslucháči, takisto vyprosujeme požehnané dni a všetko dobré. Do počutia. Ďakujeme, že ste počúvali náš podcast. Modlíme sa spoločne za nové duchovné povolania. Zdravá Mária, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.